Podľa tretiny Slovákov vojnu na Ukrajine vyvolal Západ. 1. apríl! Nie je to 1. apríl, bohužiaľ. Do riti, ja sa na to môžem. Bohatstvo! Dobre, dajme to ešte raz. Podľa tretiny Slovákov vojnu na Ukrajine vyvolal Západ. Tak to ešte šťastie, že som z východu. Tak ideme hlavne spať, no. Tak to tu je na východe, no. A dokonca každý desiatý z nás si myslí, že na Ukrajine sú len zaplatení herci. Ako? To už nám úplne kúruje na tielebene. Vladimír, máme za sebou dve otázky, pred nami je tretia za 2000 korún, poďme na ne. A kde by sa akože nabrali tie milióny hercov, ktoré dokážu tak autenticky zahrať utrpenie a žiaľ? Videli ste niekedy rodinné prípady? Ak hej, tak viete, že zahrať plač fakt nedokáže každý. Kto útočí vlastne? Rusi? Alebo Američania prezlečení za Rusa? Počkaj, a to akože Putin povolil na svojom území prezliekať sa 10 000 Američanov za Rusov? A potom povolil ich útok na Ukrajinu z vlastného územia a na konci toho si ešte aj vymyslel historku o denacifikácii, aby ospravedlnil americké konanie? A to mi nevychádza. Je to neskutočne frustrujúce. Tretina Slovákov odmieta príjmať overené spravodajstvo, lebo si myslí to, o čom sa ich už roky snaží presvedčiť napríklad taký Robert. Nemám žiadnu politickú víziu, ale rád by som ešte nakradol Fico. Novinári sú skorumpovaná Sorošová banda prasia. Pritom tá tretina slepo dôveruje zaplateným ruským trolom, ktorých spracovanie informácií už na prvý pohľad vyzerá približne takto dôveryhodne a profesionálne. Anton Matis spáchal trestný čin 5 a 2 roky mu hrozuje väzeň. Snažia sa síce fejkovať nejaké skutočné novinárske postupy práce, ale... Vie sa tak trošku chovať, jak keby reportér rozprával, ale ešte nemá dobré vyjadrenie. To z neúspešne. Hej, tak ale vidíš, aj tak im to stačí na to, aby totálne zblblí tretinu národa. Nie, ono, tá tretina národa už bola blbá aj predtým. Počúvate podcast Kultúrblok, voľte kotlebu pre posilnenie bielej rasy. Vy moje slniečka a moje meno je Lívia. Až toto bol 1. apríl? Hej. Dosť trapné. Jak tvoja existencia. Si myslíš, že si Chris Rock? Moje meno je Adam Blaško a vy počúvate podcast Beruček. Nie, vypočujem to, nie! Kto útočí vlastne? Rusi? A tá naozaj Rusi? Ruská federácia. Poďme sa asi na začiatok zamyslieť. Uštedrili by ste facku človeku, ktorý by si robil srandu z vašej priateľky alebo vášho partnera? Jasné. Ja by som si udrel, len nemám koho. Ak by niekto urazil moju frajerku, tak facku by mi dala žena. Hej, určite by som vedel dať facku mojej priateľke. Aká bola otázka? Je veľa nemiestnych vtipov a aj tento bol jeden z nich. Domáce násilie je veľký problém a je hlúpe to takýmto spôsobom zľahčovať. Možno bol ten vtip len zle zrealizovaný a možno bol povedaný v zlom prostredí a v zlom čase. A niekoho pravdepodobne celkom právom nahneval. Poď sem. Ale na konci toho všetkého to bola len snaha rozosmiať zo pár ľudí. Bez postranného úmyslu znevažovať vážnosť tejto problematiky. OK, debil. A proste nie je nutné kvôli akémukoľvek vtipu niekoho fyzicky... Will? Kľud, prosím. Napadnúť. Will Smith just smacked the shit out of me. Will Smith získal Oscara za najlepší herecký výkon roka. A predtým ešte stihol len tak dať facku Chrisovi Rockovi. That was a greatest night in the history of television. Okay. Chris Rock si totiž spravil srandu z Willovej partnerky, ktorá trpí chorobou, pri ktorej vypadávajú vlasy. Komik preto povedal, že sa teší na pokračovanie filmu G.I. Jane. Wow, dude! Keďže v tom filme mala hlavná ženská postava vyholenú hlavu. Ponižil moju dôstojnosť. A na tomto sa len potvrdilo, že robiť si srandu z chorých a ešte za to aj zobrať honorár nie je úplne cesta do modrého neba. Teda do toho zhodou okolností, hej, že rozboril. Ak im tá moja návšteva nebola veľmi príjemná, tak sa vám za to ospravedlňujem. Will Smith sa za svoje správanie nakoniec ospravedlnil. Sorry, ako? A keďže nám reálne nehrozí, aby nám niekto prišiel vylepiť, teda dúfame, tak sme sa na názor na túto kauzu opýtali skutočných komikov. Nebudem stále za toho, kto ma bude fackovať. Ktorí sa normálne postavia pred ľudí a teda aj riskujú, že sa nejaký fanúšik rozhnevá a dá im po papuli. A opýtali sme sa dvoch komikov, ktorí už na prvý pohľad vyzerajú, že by si tú facku zaslúžili ešte predtým, než niečo povedia, len tak preventívne. Mateja Adamiho a Mariana Psára. Will Smith sa na odovzdávaní cien chopil úlohy rytiera a za tento výkon by si zaslúžil zlatú malinu. Ja dúfam, že ak už na nikoho iného, tak to zabralo aspoň na jeho manželku a večer ukázala Willovi, ako jej parádna hlava vie otvoriť ústa. Ja si naozaj neviem predstaviť, že v tomto prípade sa dá postaviť na inú stranu ako komikovú. Ani najhorší hekler v komedy klube si nedovolí viac než vrieskať smerom k pódiu, prípadne sa ostentatívne postaviť, odísť preč a streliť komikovi až na parkovisku. To Will Smith samozrejme nemohol spraviť,
lebo si ešte polhoďku musel počkať na svoju kategóriu, ale keby zostal len pri kričaní, tak to by mu, hádam, nikto nezazlieval. V každom prípade, klobúk dole pred rokom, nemyslím si, že sa to z jeho strany dalo zvládnuť lepšie a takisto gratulujem kategórii dokumentárnych filmov. Prvýkrát po jej odovzdávaní zostala celá sala s otvorenými hubami. Vždy, keď je nejaká polarizačná téma a neviem sa rozhodnúť, aké stanovisko zaujať, vždy si predstavím, že sa to udialo malým deťom v škôlke a ja im mám dať dobrú radu do života. Takže keď Williamko Kovač udrie Kristiána Skalu a ja sa spýtam, že prečo to spravili, a Williamko povie, no lebo on povedal, že Jada Pinkett vyzerá jak tá herečka z toho starého filmu, tak Williamkovi Kovačovi asi nepoviem, že je úplne OK udrieť Kristiána Skalu len za to, že povedal, že sa mu niečo nepáči. To, že Chris Rock povedal vtip, ktorý možno nebol úplne OK, je jedna vec, že vraj ani nevedel, že má slečnú alopeciu, takže aj keby vedel, OK, bol to možno lazy joke, ale nebyte komikov, nebyte ľudí vôbec. Tak tomu to asi neuveríte, ale Jan Slota je späť. On nie je späť. Ale áno, je. Ale zas OK, nie je v politike. No každopádne je už len hociaké medializovanie tejto osoby pre väčšinu ľudí v tejto krajine takým utrpením ako pre tretinu Slovákov používanie mozgu. Proč sú ľudí takhle zlí, Esterko? Viete, aj po tých rokoch to ešte stále bolí. Vieš čo, ty si jeden diablov syn. Zažili sme si s ním svoje. Vieš čo, keď vy ste buzerantka, tak mne to nejak moc nevadí, ale keď to silou moca budete prezentovať ako v São Paulo teraz, kde bolo 3 milióny buzerantov, tak to už mi vadí. No, ešte by si vám niečo mohol povedať. Ja nemám silu, nech rozpráva, ja mu prenechávam ten počkajte, zbytok. Počkajte, pán Slota. OK, tak teraz to pre istotu preberieme my. Takže kam išiel kráľ? Úplný kráľ Jan Slota, ak nie do politiky. Tak to řekni! Predstavte si, že nešiel zaútočiť na Budapešť. A pôjdeme a zrovnáme Budapešť! Dokonca si nešiel splniť ani svoje dávne sny. No, dúfam, že som 300 000 cigánov nezastrelil, lebo mám taký dojem, že ak keby som... Naopak by sme skôr povedali, že sa naplnila jeho nočná mora. Áno, tohto týždňovou breaking informáciou je, že si pre Slotu prišla NAKA. Slota bol podľa obvinenia sprostredkovateľom 10-tisícového úplatku, ktorý posunul od muža, ktorému hrozilo trojročné väzenie za nehodu so smrteľnými následkami, nejakému sudcovi. Nebuďte smiešni. Nebuďte smiešni. Pre Janka to musela byť rana, keďže jeho pocit, že za svoje dlhoročné excesy nikdy nebude platiť a jeho pocit úplnej neohroziteľnosti je približne taký veľký ako jeho... Prsia? Mám ti za ten fat-shaming prifajči ešte jednu? To fakt bude teraz takto? Zvykni si. Proti Slotovi vypovedá bývalý vplyvný žilinský sudca Pavol Polka, ktorý začal rozkrývať korupciu v súdnictve. To je presne tá vec, akože rozkrývanie zločincov, ktorá sa začia Slotu nikdy nediala. Vy sa chodte na tiež vyšetriť. Sice nejde o žiadnu veľkú kauzu a Slotovi sa podarilo vyhrabať už aj z väčších problémov, no ten skutok sa naozaj... Skutok sa nestal. No stal. A dokonca v roku 2018, čiže v čase, keď mal Slota ešte podmienku. Vlastne dve podmienky. Prvú z roku 2017 za to, že sa snažil podplatiť účastníkov dopravnej nehody, ktorú spôsobil pod vplyvom alkoholu. Pán Slota, prečo ste šoferovali opiť? Ale to ja si myslím, že to je nejaký omyl. A druhá za ohrozovanie mravnej výchovy mládeže, alebo inak povedané za popíjanie s mladistvými dievčatami a za sexuálne narážky. Myslím, že nie. Nakoniec Slotu špecializovaný trestný súd v sobotu prepustil. No kvôli tomu, že bol v podmienke, by mu po dokázaní viny mohla automaticky hroziť basa. Len si to predstavte. Slota by bol v base, Kotleba by bol v base, Mečiar, Kaliňák, Blahavic. Hej ty, trpíš nespavosťou? Daj si náš CBD olejček. Máš depresie či ADHD? Daj si náš olejček. Si mŕtvy? Mal si čítať príbalový letáčik, čo my s tým? Samozrejme preháňame, ale asi ste si všimli, že na slovenskom Instagrame sa roztrhlo vrece s predraženými CBD olejčekmi. Vždy trpí tráva. Tie sú na Slovensku ešte stále zakázané. Hej, ešte stále totiž žijeme v krajine, kde si niekto, kto roky rozkrádal štát, užíva pohodlný dôchodok a niekto v mladom veku sedí za jointa tak dlho, že by sa mu skôr oplatilo zmlátiť toho policajta, čo ho nachytal, a dostal by menej. Okej, to sme prehnali, neskúšajte to doma. Ale sme chceli ilustrovať absolútnu bizarnosť toho všetkého. Okej, poďme späť k olejčekom. Oh shit, here we go again. Keďže ich užívanie je u nás nelegálne, výrobcovia ich predávajú ako maste na pleť, či nejaké voňavé srandy do bytu. Smrdí, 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 toto smrdí. No influenceri ako napríklad Mike Spirit tvrdia, že ich CBD olejček je liek, ktorý rieši snáď všetky problémy ľudstva.
No a keďže je to Mike Spirit, tak asi aj všetky problémy mimozemšťanov, čo ja viem. No a čo? Akože je to absurdné. Nemôžeme sa baviť o mimozemšťanoch? Na môjom Instagrame? Ty tomu veríš? Ako čisto teoreticky môžeš, nikomu tým neubližuješ. Už horšie ale je, keď na storku pridáš toto. Kúru duševné zdravie, tak sa asi volá ten jeho olejček, alebo čo ja viem, čo to je za masť. Sme namiešali pre ľudí s diagnostikovanými psychickými alebo neurologickými ochoreniami ako panické ataky, depresia, epilepsia, ADHD a tak ďalej. A síce sme si už tak nejak zvykli, že všetko, čo sa spirit dotkne, údajne lieči depresiu. No nie sú na to absolútne žiadne dáta. Je to jednoducho šarlatánstvo založené na placebo efekte. Takže sa po užití látky možno cítite takto? Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. No nie je to vďaka jej účinkom. Chceli sme len upozorniť na to, že ak si plánujete niečo podobné kúpiť, majte na pamäti, že tá látka prešla u nás na Slovensku približne takým klinickým testovaním vnútorného užitia ako kocka z Lega. A ani to vám neodporúčame brať, ani vášmu psovi. A toto nie je platená reklama, ale ak sa o tom chcete dozvedieť viac, odporúčame knihu Mareka Kajana, Očami farmácie. Myslíš, že budú odmeny? Skôr myslím, že budeme radi, keď nás Lego nepožaluje za to, že napadáme na užívanie ich kociek. Tragédom týždňa sa stáva muž, ktorý celý deň len píše statusy na Facebook, no musí platiť 10 000 eur za to, aby tie výgrci niekto vôbec čítal. Píp s takou spoluprácou, toto naozaj, prisám Bohu! Kedysi býval našim tragédom pravidelne, ale v poslednom čase mu tak prepína, že by si za každý jeden status a výrok zaslúžil stať sa tragédom a to by nebolo fér k ostatným kandidátom. Život nehrá fér. Ak ste typovali Ľuboša Blahu, gratulujeme, trafili ste. Blaha dlhodobo na Facebooku šíri hoaxy a nepravdivé informácie o všetkom možnom vrátane prezidentky Zuzany Čaputovej. Tvrdí o nej, že je vlastizradkyňa a agentka cudzích mocností, blablabla, Amerika, blablabla. Ja si myslím, že pán Blaha je postihnutý a mal by byť postihnutý. Veď aj bol, prezidentka sa totiž obratila na súd a ten rozhodol, že Blaha musí o nej prestať šíriť lži. A do troch dní odstaviť tieto tvrdenia zo všetkých svojich statusov. Ale keďže sa bavíme o Blahovi, ktorý už dávno prestal rešpektovať akékoľvek pravidlá slušnej diskusie, po rozhodnutí si povedal, že... Viete čo? Ha, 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 tá nie. A namiesto toho, aby zmazal statusy a prestal sa navážať do prezidentky, ešte pritvrdil a napísal ďalšie statusy o tom, ako Zuzana Čaputová útočí na slobodu slova spôsobom, ktorý by si nedovolil ani Jozef Tiso. Wait a minute! Wow. No a čerešničkou na Blahovej torte osočovania a nenávisti? To kto písal toto? Toto sa stane, keď začneš čítať Blahové statusy. No každopádne namiesto toho, aby sa Blaha ukľudnil, podal na prezidentku trestné oznámenie. Podávam trestné oznámenie na Zuzanu Čaputovú za spáchanie trestného činu podľa paragrafu 420. Dobre, už stačí, fakt stačí. Blahovi sa nepáčilo, že prezidentka použila pozdrav Sláva Ukrajine, ktorý podľa neho používajú ukrajinskí neonacisti. Sláva Ukrajiny. Čo tam potom, že pozdrav je oveľa starší než hnutie banderovcov a používal sa pred ním aj po ňom, napríklad počas okupácie Krímu, vojny na Donbase alebo počas terajšej vojny v Rusku. Podľa Blahu a jemu podobných sú proste všetci, ktorí nechcú žiť pod ruskou nadvládou, neonacisti a extrémisti. Ja normálne živo vidím, jak by ten trubadur s otvorenou náručou vítal tých agresorov, čo mu prídu bombardovať dom. Ešte niečo? Naozaj dobre, fajn, jasne, ďakujem, všetko dobre, dopijem vodu, aby ste nemali škodu. A na záver krátky prehľad správ. Francúzi zachytili nelegálne lietadlo, ktoré vstúpilo do vzdušného priestoru krajiny. Pilotoval ho Slovak, ako inak, ktorý nemal obuté topánky a ukradnutý stroj pilotoval len v ponožkách. Muž dostal trojročný trest za to, že sa ešte v roku 2016 v košickej väznici pobil so spoluväzňom o kus bôčika. No, Jurka, ty jak žereš? Jak taká svinia domáca. A kráva na družstve vo Vranove nad Topľou pritlačila muža o kovové zábradlie. Spôsobila mu sériovú zlomeninu viacerých rebier i driekových stavcov. A to ani nie je vtipné, to kto tu dal. Prečo kráva nenosí žiadnu kravatu? Na tomto podcaste spolupracovali Kristýna Ďuríková, Kristýna Janščová a Viktor Hlavatovič. Za vyhlásenie klimatickej núdze v parlamente hlasovalo len 14 poslancov. A mohli by sme sa asi k tomu opustiť my, no tentokrát sme to spravili trochu inak. A poprosili sme o opustenie združenie Klímaťa potrebuje. Rok po tom, čo parlament odmietol prvú petíciu iniciatívy Klímaťa potrebuje, žiaľ opäť vidíme, že pre slovenských politikov niečo tak očividné, ako je klimatická kríza, stále nie je témou a nehodlajú riešiť.
Ukázalo to strednejšie hlasovanie, kedy namiesto 60 poslancov, ktorí pred rokom hlasovali za vyhlásenie stavu klimatickej núdze, sa dnes hlasovalo už len 14. Je však dôležité upozorniť, že tentokrát išlo o iniciatívu konkrétnej politickej strany Progresívne Slovensko, ktorá je pre koalíciu opozičnou stranou. Ako nezávislá občianska iniciatíva sme sa tak od tejto politickej iniciatívy museli prirodzene vzdialiť. Celá situácia v parlamente však opäť poukazuje na to, že naši politici stále reagujú na silný verejný tlak, ktorý chceme aj naďalej aktívne vytvárať. Aj my by sme radšej žili v svete, kde by to išlo aj bez neustáleho mobilizovania verejnosti. Zatiaľ však nemôžeme očakávať, že by sa politici rozhodli presadzovať potrebné riešenia klimatickej krízy aj bez neustálej pozornosti verejnosti. Boskávame vás všade.